myslím sa, že porovnať deti. Lebo už naozaj neviem od panela, akože koľko som ich mal dokopy. Áno, dá sa to porovnať. Ono vlastne Naši sú, je seriál, ktorý je vlastne z takého reálnejšieho prostredia. Viacej ľudí pozná, či už bol ako dieťa, mal rodičov svojich, alebo je už ako rodič a má svoje deti. Čiže naozaj sú tam také krátke scénky zo života, ktoré si myslím, že už každý zažil. Kdežto toto je vlastne taká, by som povedal, taká posunutá absurdnejšia rodina, ktorá žije, ale dá sa uveriť, že teda taká žije a sú to také absurdnejšie, by som povedal, veci. Obidve má svoje pre a proti a to reálne sa hrá niekedy veľmi ťažko. Tiež sa hrá veľmi ťažko, ale aj tak je to absurdnejšie, ale človek to musí mať rád svoju postavu, musí jej rozumieť a potom sa to hrá celkom dobre. Musí mať teda dobrých partnerov, čo samozrejme aj tam som mal, aj tu mám.